Je leto do piče, je leto kurva, ej. U nas me obrojali sneg, nek si možme zadać, aspoň na hodinu, kým bude slnko zapadať. Keby je sieťka, keby máme aspoň reťaz, jebať a dali sme sa, kto bude vedieť prvý vešak. Dostrep sa 27. júna, zahrať si do Handlovej. Handlovský People Street Balkan. Lietať s vyplazeným jazykom. Neviem, aké je byť šampión, len iba z dvora, aké je to vyhrať, keď o tom rozhodne jedna lopta. A nemusíš ju dať do koša z otočky. Stačí aj dvoj, tak od nosky a ty sa cítiš obrovský.